Preto sme sa prispôsobili tomuto času, aby sme začali spoločne. Zdá sa, že mocní tohto sveta a mocní v tomto štáte si myslia, že sa raz vyhulákame a končíme. My sme im už niekoľkokrát dali najavo, že sa veľmi mýlia a že v týchto protestoch sa bude pokračovať dovtedy, kým sa z nich nevykreuje nová alternatíva v podobe nádeje a nových ideí, ktoré by mohli zmeniť túto spoločnosť. My sme si v uplynulých týždňoch dali tú námahu, aby sme nahlas a zreteľne poukázali na to, kto vládne v tomto štáte. Dnes sme si však prišli posvietiť na politikov. Nielen na tohto tu, ale aj na všetkých politikov, ktorých platíme zo svojich daní. Pretože sú to politici, ktorí by mali byť našimi zástupcami, ale sú to zároveň politici, ktorí akoby sa často nevedeli rozhodnúť, na ktorej strane sú. Či sú na strane súkromných záujmov, alebo verejného záujmu, či sú na strane biznisu, alebo občianskej spoločnosti. Dnes sa stretávame v čase, kedy sa politické strany pripravujú na predčasné parlamentné voľby a je to príhodný čas, aby sme im čosi pripomenuli. Aby sme im pripomenuli, že si neželáme, aby volebné kampane boli hradené zo špinavých peňazí a aby vyzerali tak ako doteraz. Politici sa predbiehajú v planých sľuboch. Len dnes sme mali možnosť počuť poslanca Matoviča, ktorý vyzýva politické strany, aby zaplatili, aby nie štát, ale aby politické strany zaplatili polovicu z volebných kampaní. Ja neviem, či to pán Matovič myslel vážne a či si uvedomuje, kto vlastne platí tie politické strany, ktorých moc chce, ako sám hovorí, zlomiť. Pán Matovič asi chce, aby biznis ešte viac kontroloval volebné kampane, alebo ak nie, tak by sa mal pozrieť do vlastných radov, z čoho chce stavať tú novú alternatívu, respektíve či je aj on sám pripravený zaplatiť polovicu nákladov v prípade neúspechu a či tie nové tváre, ktoré nám sľuboval, sú Vladimír Pálko, ten Vladimír Pálko, ktorého tendre na ministerstve vnútra boli povestné a ten Vladimír Pálko, ktorý nám zaviedol volebnú kauciu, vďaka ktorej sa voľby stali súťažou nie ideí, ale súťažou stranických pokladníc. Máme tu aj stranu, ktorá na svoju kandidátku pritiahla nezávislého primátora Martina, ktorý bol ocenený ako najtransparentnejšie mesto a ktorý by chcel do politiky priniesť nielen viac transparentnosti, ale aj hlasu pre občana. A vybral si kandidátku strany, ktorej predseda hovorí, že ľudia by sa nemali miešať do vysokej politiky, lebo na to majú mandát oni, naši zástupcovia. A nie je to tak dávno, čo mi jeden poslanec napísal, keď som žiadal okresať paušálne výdavky, tak aby sa to robilo tak, ako je všade bežné, keď si v štátnych podnikoch, ale aj v súkromných firmách dávajú náklady preplácať a nie dostávajú za to tučné výhody. Keď sa ma pýtal, že z čoho si má platiť kávu. Myslel som sa, že zle počujem. Dnes sa poslanci takisto dohodli, že budú šetriť. Že budú šetriť na verejných výdavkoch, čo je iste chválihodné. Ale znamená to, že budú šetriť na ľuďoch a že nechcú šetriť na sebe, lebo im sami majú porásť platy o niekoľko 100 eur. Ak budeme mlčky tolerovať
tento stav, ak poslanci budú mať naďalej privilégia, ak sa budú tešiť imunite, ak sa nám budú vysmievať a robiť divadielka takto pred voľbami, tak prakticky voľby nemajú zmysel a nemôžeme sa čudovať, že väčšina občanov je apatická a nechce ísť voliť. Určite sa to prejaví aj na účasti v týchto voľbách. Je viacero možností, ako sa k tomu postaviť. Veľa ľudí nechce ísť voliť vôbec. Aj to je možnosť. A treba povedať celkom legitímna a politici nemajú čo v tomto prípade moralizovať, lebo je to ich zodpovednosť, že ľudia nepovažujú za potrebné ísť voliť. Ale nemyslíme si, že ak nepôjdeme voliť, že tí politici sa budú zamýšľať nad tým a že si budú toho občana viac vážiť a že to pochopia ako príučku. Nie. Im to vlastne vôbec nevadí. Im nevadí, či príde k volebným urnám 80% občanov alebo 20%. Oni si tú moc podelia. Takže toto by nebola naša výhra. Naša výhra by bola skôr v tom, kedy sa nám podarilo tých politikov kontrolovať a dostať ich do takých rámcov, aby sme zlomili moc partokracie a korupcie. Asi pred rokom, alebo takmer pred rokom, na tomto mieste 17. novembra 2010 sme sa tu tiež stretli a vyhlásili sme občiansku chartu 2010. Tí, ktorí ste tu boli, si iste pamätáte na naše požiadavky spred roka a tým ostatným to pripomeniem. Žiadali sme naplniť novembrové ideály a naplniť to, čo sa sľubovalo v roku 1989. Od poslednej nesplnenej požiadavky verejnosti proti násiliu, čo je odluka cirkvi od štátu, cez väčšie rozhodovacie právomoci občana. To znamená posilniť váhu referenda. To znamená umožniť takú zmenu legislatívy, aby mohli kandidovať aj nezávislé osobnosti. To znamená maximalizovať váhu preferenčných hlasov, tak aby o tom, kto bude v parlamente, rozhodovali výlučne občania a nie politické strany. To znamená obmedziť mandát poslanca maximálne na 2 volebné obdobia, tak ako je to v prípade prezidenta, tak aby nebol náchylný na korupciu, respektíve aby sme túto možnosť čo najviac obmedzili. To znamená zrušiť imunitu. To znamená zrušiť také výhody, ktoré majú dnes poslanci a ktoré si dokážu platiť z vlastných veľmi dobrých platov. To znamená celý rad opatrení, vrátane zmeny financovania politických strán, tak aby sme obmedzili vplyv biznisu na politiku v tomto štáte. Dnes to žiadame opäť a žiadame to o to dôraznejšie, že sa blížia parlamentné voľby a politici nám opäť budú sľubovať, čo pre nás urobia. Vieme, vlastne dá sa to očakávať už, s čím všetkým politici prídu. Ale politici by nemali iba hovoriť sľuby, politici by mali počúvať aj to, čo občania od nich chcú. A my sme tu práve preto, aby sme im dali jasne najavo, že si s nami nemôžu robiť, čo chcú a že im túto hru nebudeme tolerovať aj naďalej. Budeme žiadať vážne zmeny a budeme ich žiadať dôrazne. Tak ako žiadame tieto zmeny v iniciatíve za občiansku ústavu, kde sú popísané komplexne, tak ich budeme žiadať pravidelne a budeme sa pýtať politikov, kedy ich už konečne splnia. Nedávny prieskum, ktorý urobila iniciatíva za občiansku ústavu medzi 150 poslancami parlamentu, priniesla šokujúce výsledky. Tých poslancov, ktorí chcú posilniť moc občana sa dá spočítať na prstoch jednej ruky. Tie odpovede, ktoré prišli, boli často nehorázne. Na otázku, či by poslanci medzi sebou strpeli nezávislé osobnosti, sa nám dostalo takých odpovedí ako futbal sa hrá vo futbalových kluboch, politika sa má hrať v politických stranách.
alebo už spomínaný Béla Bugár, ktorý napísal, že občania sa nemajú čo starať do vysokej politiky, nemajú jej čo rozumieť, na to sme tu my, ktorí dostali od nich mandát. Naozaj si myslíte, že na toto sme im dali mandát? Na to, aby sa nám mohli vysmievať a aby raz za 4 roky povedali, aký sme dôležití? Toto nie je demokracia, už som veľakrát povedal, toto je partokracia s oligarchiou, alebo diktatúra s voľbami, kedy sa 4 roky zabrávajú naše znepokojenia, nezodpovedajú na naše otázky a teraz nám chcú politici povedať, že teraz máme jedinečnú príležitosť iba teraz, aby sme ovplyvňovali veci. Demokracia je o tom, aby bol občan braný vážne stále, aby celé 4 roky mohol ovplyvňovať veci verejné, aby sa mohol zúčastňovať na rozhodovaniach. Preto si myslíme, že doterajší model zastupiteľskej demokracie sa vyžil, že musíme rozmýšľať o nových formách demokracie. Participatívnej, samosprávnej, takej, ktorá zlomí moc partokracie a ktorá tu nastolí taký poriadok, aby ten občan bol naozaj suverénom v tomto štáte, ako to hovorí ústava. Pretože ústava hovorí, že moc pochádza z vôle ľudu. A naša vôľa je v tejto chvíli určite iná ako vôľa politických strán. V tejto chvíli by som rád odostal slovo občianskému aktivistovi Kamilovi Kandalaftovi, ktorý tiež stál pri zrode iniciatívy za občiansku ústavu aj občianskej karty 2010. Dobrý deň. Ďakujem vám za vašu účasť. My sme tu znovu sa tu stretávame už po x krát kvôli tej istej veci, z toho istého dôvodu. A to je síce, že nesúhlasíme so systémom, kde 1%, ktoré pozostáva z oligarchie a politikov, ktorých si títo oligarchovia kúpili, že s týmto systémom nesúhlasíme a odmietame ho. Systém, v ktorom 1% vládne zbytku spoločnosti, tým 99% bez toho, aby bralo do úvahy ich potreby, ich želania, odmietame a žiadame a budeme opakovane žiadať viac moci občanom a menej moci politickým stranám. Demokracia je v kríze, ale odpoveď na krízu demokracie nie je návrat k totalite alebo autoritárstvu, ale viac demokracie. Občania musia mať právo zasahovať do rozhodnutí politikov, ovplyvňovať ich, aby politika bola vyjadrením vôle občanov. Treba posilniť postavenie referenda, ako už bolo povedané a ako sme žiadali pred rokom v charte 2010. Treba posilniť petičné právo. Treba umožniť kandidovať nezávislým osobnostiam, odvolať poslanca, preferenčné hlasy občanov, zrušiť volebnú kauciu a podobne a podobne. Blížia sa voľby a okrem toho, že strany budú sľubovať hory doly, tak budú strašiť. Pravicové strany budú strašiť Ficom, že príde Fico, voľte nás, my vás ochránime pred Ficom. Fico bude strašiť, že príde pravica, voľte mňa, ja vás ochránim pred pravicou. A jedno aj druhé sme už mali, máme dosť Fica a máme dosť aj pravice. To, čo potrebujeme po rokoch, kedy nám tu stále omielajú nejaké reformy, ekonomické reformy, sociálne reformy na úkor občanov, tých 99%, je čas, aby nastala reforma demokracie. To je reforma, ktorej čas podľa mňa teraz nastal. Toto je reforma, ktorú máme a musíme žiadať. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Teraz prosím o slovo, nevidím ho nikde, ale občianskeho aktivistu Roba Mihála. Je tu?
Príjemný dobrý večer. Ako bolo povedané, stojíme tu dnes v čase, kedy na celom svete prebiehajú masové demonštrácie a ľudia okupujú ekonomické a svetové politické centrá. Je to niečo neskutočné, kedy začalo to, povedzme, africkými revolúciami a vlastne preskočilo to do masovej svetovej nespokojnosti občanov s politickou situáciou nielen v konkrétnych daných krajinách, ale i v podstate v celosvetovom meradle. Je preto skvelé, že je tu mnoho mladých ľudí, ktorí cítia to, že toto naozaj nespĺňa naše požiadavky toho, ako si my predstavujeme demokraciu a že toto nie je demokracia a že toto je našim snom len vzdialene, ale naozaj na míle vzdialene podobné. Preto je neprípustné, aby sme sa uspokojili s tým, že politici argumentujú, že máme svoje práva zaručované ústavou, keďže tieto práva zaručované ústavou častokrát nie sú. Rovnako ako keď sú tu aj ľudia, ktorí určite si všimli, že mnoho z bodov, ktoré boli požadované 17. novembra v 89. neboli dodržané a neboli vôbec naplnené. Je preto nutné, aby sme si tieto svoje práva požadovali, pretože nikdy v histórii nikto nedostal právo bez toho, aby si ho nevybojoval. Ďakujem pekne. O slovo sa ešte prihlásil pán Rudolf Briška. Dobrý večer. Ja som bol tento týždeň na Ústave politických vied Slovenskej akadémie, kde som im predstavil obsah transparentov, neviem, koľko ste čítali. Viete, čo mi povedali? To je veľmi zaujímavé. Má to dokonca aj systémové predpoklady preto, aby to mohlo byť úspešné. Zajímavá veta, keďže predtým som počul, že teoretická veda dosiaľ stále ešte hľadá riešenie celospoločenských problémov. Potešilo ma, že moja myšlienka zaradenia druhého spôsobu výberu ľudí do funkcií v celých ľudských dejinách, dokonca aj v prírode, to je zaradenie náhodného žrebovania náhodného výberu, že by mohla snáď pomôcť. Ja som toho názoru, že iniciatíva poslanca Matoviča je posunom vpred, ale jeho predstava, že on ako nový alfa samec bude rozhodovať, aké osobnosti, ktoré mu budú papať z ruky, alebo ktorí mu perspektívne niečo môžu prislúbiť, alebo a tak ďalej, že on bude rozhodovať, on sa zlumpačí, tak tá jeho predstava je chybná. Podľa mňa tuto sa zišli tiež osobnosti občianske, dokonca určite z radových občanov, ktorých je treba, aby sa dostali do parlamentu. A keďže ľudia, tých kohútov je strašne veľa, rôzne skupiny, máme rôzne názory, tak jediný spôsob, ako sa dohodnúť, zároveň je to vysoce demokratické, je skutočne zaradiť náhodný výber a určitého náhodného výboru, ktorý nám znemožní koncentráciu karieristov, ich odradí. Zároveň zachováme voľby, vybereme tých najlepších z daného náhodného výberu a dostaneme do parlamentu zástupcov reálne pracujúcich, reálne makajúcich tuho v fabrikách, dokonca aj bezdomovcov, aj nezamestnaných, ktorých problému je tiež treba riešiť. Zároveň je predpoklad, že ľudia si tam zvolia aj odborníkov, ktorí dosiaľ není sú oslovovaní, keď tak v pozícii nejakých poradcov, ale aby tam priamo mohli zasadnúť. To je všetko.
Milí priatelia, politici, tak ako sú dnes volení v parlamentných voľbách, by naozaj mali byť naši zástupcovia. Navrhujem, aby sme ich samých vyzvali, pretože viem si predstaviť, že aj medzi politikmi sú statoční ľudia, ktorí to možno myslia naozaj dobre, alebo mysleli to dobre, keď do týchto funkcií išli. Ale dnes akoby zabudli, kto ich volil, a dnes akoby sa nevedeli rozhodnúť, od koho chcú byť závislí. Či od finančných skupín, ktoré držia za gule politické strany, alebo od vôle občanov, ktorí sú hlavným nositeľom demokratických zmien. Tak sa ich to spýtajme. A ja sa to pýtam teraz vás. Ste za to, aby sa zvýšili rozhodovacie právomoci občanov? Ste za to, aby sa posilnila váha referenda? Ste za to, aby sa v parlamente mohli objaviť aj nezávislé osobnosti bez stranickej kandidátky? Ste za to, aby volebné obdobie, aby mandát poslanca bol obmedzený maximálne na 2 volebné obdobia? Milí priatelia, ste za to, aby ste mohli sami schvaľovať ústavu v referende bez toho, aby si z nej poslanci robili trhací kalendár? Dnes tu stojíme pred prezidentským palácom, pred sídlom hlavy štátu, a dnes sme si prišli posvietiť na politikov. Dúfam, že máte lampáše a svietidlá. Zapnime ich, nech ich vieme identifikovať lepšie, ale nemyslím si, že niekto z nich medzi nás prišiel. Ale všimol som si, že viacerí z vás majú píšťalky. A ja si naozaj myslím, že za to, čo robia, za to, čo predvádzajú aj v posledných dňoch pri svojich platoch, si nezaslúžia len posvietiť, ale poriadne vypískať. Ďakujem vám pekne a vydržte tú moc z našich rúk, nepustíme, nedáme im ju len tak, lebo oni sú iba naši zástupcovia. A ak sú naši zástupcovia, mali by zastupovať tých, ktorí ich volili, mali by zastupovať občanov a predovšetkým počúvať. Ja vám sľubujem, že náš hlas budú počuť čoraz častejšie a čoraz hlasnejšie. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli.